Novoročné zálohové platby za energie nemilo prekvapili malých podnikateľov a samosprávy obcí. Dodávateľia energií ich zvýšili o stovky percent. Jednou zo zasiahnutých obcí Rajeckej doliny sú aj Čičmany, ktoré celé Slovensko pozná vďaka tradičným čičmanským ornamentom. Takže ako vieme, prišlo na zdražovanie energií. Dopad to malo veľký aj tak tiež na obchod, na prevádzkovateľa obchodu, ktorému sa zdvihli energie, dá sa povedať o 300% elektrika. Čiže keby ten obchod tu na nebol, vyžadujú si to domáci, vyžadujú si to turisti, taktiež, lebo je to vlastne obchod, potraviny, suveníry. Je to vlastne tri v jednom, ako by sa dalo povedať. A tí turisti, keď je tu fakt sezóna, alebo aj teraz, keď sa lyžuje, síce len na dolných vlekoch, tak ľudia ten obchod navštevujú, hej. Takže určite takisto aj ostatní podnikatelia, ktorí tu majú reštaurácie, bol by to veľký, veľký dopad pre našu obec z toho dôvodu, že by tu nikto nechodil a tým pádom my by sme nemali vlastne fakt už fungovať absolútne z ničoho. Každý sa chváli Čičmanmi, ale Čičmany z toho nič nemajú. A jednoducho, pokiaľ tu prestanú chodiť ľudia, turisti, tak Čičmany proste zaniknú. Takže ja by som fakt chcela veľmi pekne poprosiť aj všetkých kompetentných, ktorí vlastne rozhodujú o štátnych rozpočtoch a o rozpočtoch obcí, aby nám pomohli, lebo obec ako taká pri 125 obyvateľov nemá z čoho fungovať. Súkromný obchod je jediným v tejto obci. Nad vodou ho držia najmä turisti, ktorí si tu môžu zakúpiť suveníry a občerstvenie. Pre domácich sú dôležitejšie základné potraviny, pre ktoré by inak museli cestovať do Fačkova alebo prípadne až do Rajca. Čo sa týka podnikateľov, tak samozrejme a z perspektíve nás ako podnikateľa je to dosť komplikované, pretože zdvihnúť energie o 800 eur mesačne na zálohových platbách je pre nás enormné. Vo finále minulý rok sme platili za elektriku za celý kalendárny rok nejakých 3,5 tisíca. Teraz z toho nového to vychádza, že by to malo byť okolo 14-15 tisíc. Čo je samozrejme veľa, keby to človek chcel premietnúť do cien tovaru a služieb, tak samozrejme by sem prestali ľudia chodiť a tie potraviny by tým pádom nemuseli vôbec byť. A takto malá obec ako sú Čičmany, kde je naozaj, ktorá je závislá od turizmu, tak pre nás ako pre ľudí, ako podnikateľov by to bolo likvidačné, to znamená, že by tu obchod nebol žiadny. Pretože je to jedno, či tu je jeden alebo druhý. Tie ceny sa zvýšili všetkým, či sú to reštaurácie, či sú to rôzne iné podniky po celom Slovensku. Takže čo sa týka Čičman, tak obec je veľmi pekná, ľudia proste sem radi chodievajú, je tu pokoj, kľud. Len naozaj tie financie v obci nie sú tak prínosné, ako by mali byť. To znamená, že je to závislé od podielových daní, je to závislé aj od podnikateľov, ktorí platia tej obci. A keby tí podnikatelia naozaj skončili, tak tá obec bude mať ešte väčší existenčný problém, ako má teraz. Čo samozrejme dúfam, že nikto na Slovensku nechce. To znamená, že je to naozaj o tej pomoci a je to o tom, aby tí ľudia s tým niečo spravili, aby sem chodili tí turisti, aby sem si prišli oddychnúť. Je tu lyžiarske stredisko, cez leto turistika. To znamená, že ľudí sem chodieva naozaj pomerne dosť, ale je to naviazané aj na ostatných ľudí a ostatné veci. Naozaj s tým proste bude musieť niečo vláda spraviť, aby to bolo nejaké normálne. Problémy so zálohovými faktúrami majú aj v obci Šuja, kde sa ocitli v situácii, že ich výdavky sú vyššie ako ich ročný rozpočet. 9. januára obec obdržala zálohové faktúry za distribúciu elektriky pre rok 2023. Obec má 8 odberných miest riadených, z toho nám prišlo 6 odberných miest, suma 25 tisíc na rok. Ďalšie dve odberné miesta sú zriadené ako nemeraný odber na kamerový systém. 25 tisíc eur znamená pre nás 6-násobné zvýšenie a keď si mám odrátať, že z rozpočtu, ktorý bol schválený tesne pred koncom roku, tak avízo je, že obec obdrží 97 tisíc eur. Z toho, keď si odrátam, že mzdy sú náklady, čo činí pre našu obec nejakých 60 tisíc, do toho náklad na zaplatenie elektriky, do toho služba za platby, teda odpad, neprišiel nám ešte plyn, čakáme. Momentálne obec je v stave, kedy máme väčšie výdaje, než máme príjem. To znamená, že
najbližšie mesiace budeme ťahať platby z rezervného fondu, až následne prídeme na nulu a budeme musieť situáciu riešiť spôsobom neočakávaným a tým, že s obecným zastupiteľstvom sme sa dohodli, že skončíme všetci a kľúče zanesieme na okresný úrad. Zálohové platby za energie nerobia problém len menším obciam, ale aj mestám, ktoré spravujú väčšie množstvo budov. Samosprávy v tomto období dostávajú preddavkové faktúry na elektrickú energiu až so štvornásobným navýšením proti roku 2022. Je nepochopiteľné, že nikto kompetentný túto situáciu neriešil s predstihom. Rieši sa to na poslednú chvíľu a tie riešenia nebudú dobré. Budú unáhlené, urýchlené a krátkodobé. My už v minulom období sme sa snažili riešiť situáciu úspory elektrickej energie. Napríklad mestský úrad bol zateplený, boli vymenené okná. Elektrickú energiu vyrábame z fotovoltaických panelov. Riešime ďalšie možnosti na takéto riešenie aj pre iné budovy. Pre školy, škôlky, domovďaky, základnú umeleckú školu. Mojou snahou je urobiť všetko preto, aby vzniknutá situácia čo najmenej zasiahla občanov mesta. Neviem si predstaviť, že by sme celú ťarchu preniesli na obyvateľov. Neviem si predstaviť situáciu, že prestaneme kúriť, prestaneme svietiť, prestaneme podporovať kultúru a šport. Toto je pre nás nepriateľné. Táto energetická situácia veľmi neblaho pôsobí aj na cestovný ruch v celej Rajeckej doline. Ako predsedu oblastnej organizácie ma oslovujú množstvo podnikateľov aj samotných členov našej organizácie ku aktuálnemu stavu energií. Len bohužiaľ my to už vnímame dlhodobo, pretože už koncom minulého roka, začiatkom tohto roka viacerí podnikatelia museli pristúpiť k opatreniam, či už sú to zmeny otváracích hodín, obmedzovanie počtu zamestnancov, znižovanie stavov, čiže už bytostne sa to dotýkalo aj pred týmto pomyselným krokom alebo respektíve týmito faktúrami, ktoré prišli, a tento stav, ktorý aktuálne vidíme s tými faktúrami, je už totálne neúnosný. Podnikatelia, ktorí prišli im nové zálohové platby v rozmedzi miesto bývalých 2-3 tisíc, aktuálne 6-7 tisíc, jednoducho túto situáciu absolútne nezvládu. My evidujeme, aj ako podnikatelia, ale ako cestovný ruch a turizmus zastupcovia, opatrenia, ktoré vláda pripravuje, no bohužiaľ, dovolím si tvrdiť, že sú z časti nesystémové a doteraz nevidíme reálne zmeny. Podnikatelia stále majú faktúry, ktoré sú platné, a stále nevidíme sľubované opravné faktúry. A trošku ma aj mrzí takéto vyjadrenie zo strany premiéra, že vlastne za to môžu podnikatelia. Ja osobne dlhodobo komunikujem s podnikateľmi a viem, že táto situácia bola z ich strany apelovaná, riešená dlhodobo. O tejto situácii nevieme týždeň, mesiac, ale dovolím si tvrdiť už takmer rok. Čiže ja osobne verím, že tie opatrenia musia prísť, pretože inak je to kritické a pre väčšinu podnikateľov je to absolútny kolaps, takže budeme naďalej bojovať, budeme sa snažiť, aby sme apelovali na štát, na vládu, pretože to je jediná cesta, jediná záchrana pre cestovný ruch a turizmus, je takáto reálna podpora.